Miestna knižnica na Sekurisovej ulici v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej pripravili v priestoroch knižnice ďalšiu z cyklu literárnych besied. Tentoraz bol témou známy slovenský spisovateľ pre deti Jozef Cíger Hronský. O jeho diele žiakom zo základnej školy Nejedlého prednášala vedúca miestnej knižnice Katarína Suroviaková a členka miestneho odboru Matice Slovenskej Želmíra Bánovská. Súčasťou besedy bol aj výtvarná súťaž, v ktorej deti predviedli, ako si predstavujú rozprávkový svet Jozefa Cígera Hronského. Svoje vedomosti o knižkách Jozefa Cígera Hronského predviedli deti v kvíze, ktorý viedla redaktorka Slovenského pedagogického nakladateľstva Mladých liet Vanda Vámošová. Kto ti pomôže prečítať? Tuto spolužiačka pekná ti chce prečítať. Dnešná beseda bola venovaná 125. výročiu narodenia Jozefa Cígera Hronského, takže zameriavali sme sa predovšetkým na jeho život, ale aj na jeho tvorbu. A bola to predovšetkým tvorba pre deti, ktorá má naozaj stále a nezastupiteľné miesto v našej literatúre. Naozaj tie rozprávky, napriek tomu, koľko rokov už ubehlo od toho ich napísania, sú stále aktuálne, sú stále zábavné a deti sa k ním stále radi vracajú, takže dôkazom je už aj naozaj niekoľko vydaní týchto detských knížiek, ako Smelý zajko v Afrike, Smelý zajko, alebo Budkáčik a Dubkáčik, Tri kozliatka, takže... No, poď. Nič? Ja? Utierol prám. Dobre, no skúsime ešte. Tak, Carmen. Variť, prať. Čiže aj tá forma jeho písania je stále atraktívna pre deti? Ja by som povedala, že áno, áno. Určite. Z týchto knižiek nemusia deti čítať len sami, ale sú vďačnou pomockou napríklad aj pre vychovávateľov, pre učiteľov na hodinách literatúry. A ako som už povedala, sú stále zábavné, hlavnými hrdinami sú zvieratka a vždy je tam nejaké také morálne posolstvo. Takže. Súčasťou besedy bola aj výtvarná súťaž. Ako dopadla podľa vás? No, dopadla výborne, výtvory boli naozaj veľmi pekné, boli zameriavané hlavne na tému Budkáčik a Dubkáčik, takže naozaj decká dali priestor svojej fantázii a teda výtvarnému umeniu. Bolo to veľmi pekné. A aký bol kvíz? No kvíz, tak to bolo veľmi dynamické, veľmi zábavné, decká sa naozaj zapájali až príliš, takže videli sme, že viacerí čítali, ale boli to aj špekulanti, ktorí teda ako mali tendenciu si občas aj niečo vymyslieť, ale bolo to veľmi príjemné. Čo si sa dozvedela na dnešnej besede? Že Jozef Cíger Hronský sa narodil vo Zvolene a pracoval na Slovensku ako učiteľ, pedagóg a ešte niečo. Vieš, koľko knížek napísal? Veľa. Som čítala Budkáčik a Dubkáčik. Čo si čítala od tohto spisovateľa? Smelého zajka. A páčil sa ti? Áno. Aj si malovala obrázok? Áno. A aký obrázok? Budkáčik a Dubkáčik, že vlastne už sú u tej ich gazdinky a vlastne spia pod posilou. Aj ty si niečo nakreslila? Áno. A povedz čo? Budkáčika. Čierno-biele obrázky. Čo si sa dnes dozvedel nového? No, že Jozef Cíger Hronský je dobrý spisovateľ. No a čo si od neho čítal? Dubkáčik a Budkáčik. Paťko, čo si sa dozvedel dnes na besede? Že vlastne ten Jozef Cíger Hronský putoval po všelijakých mestách a tak. A tam čerpal inšpiráciu pre svoje knižky, myslíš? Áno. A čo si od neho čítal? Budkáčik a Dubkáčik a potom ešte Smelý zajko. Áno, a páčili sa ti tie knižky? Áno, on bol asi dobrý spisovateľ. A čo si nakreslil dnes? Také prasiatko, ktoré má taký skateboard z rozprávky. Toto, jak tie prasiatka povedali tú vetu, že keby boli ľudia jak prasiatka, tak by mohli ležať pod postelou, že?